Petržalské bunkre. Železobetónové pevnosti, pozostatky československého opevnenia, najdokonalejšieho pevnostného systému európskeho kontinentu 30. rokov 20. storočia. Boli budované už pred druhou svetovou vojnou proti rozpínavosti nacistického Nemecka. Pripravené vzdorovať nacistickej agresii, nevyužité kvôli Mnichovskej dohode. Bratislavu chránil pred nepriateľom 9 km dlhý opevnený oblúk, vybudovaný v Petržalke, opierajúci sa oboma koncami o brehy Dunaja. Línia, ktorá niesla názov Petržalské predmostie, pozostávala z rôznych typov bunkrov, z ktorých niektoré sú v rámci Československa unikátom. Prvé pevnostné objekty v Petržalke dal postaviť už medzi rokmi 1933 až 1935 generál Jozef Šnejdárek, v tej dobe zemský vojenský veliteľ v Bratislave. V rokoch 1936 až 1938 k ním pribudli ďalšie moderné pevnosti, vyrastajúce v tej dobe v celom pohraničí republiky. Tie v Petržalke stavala významná stavebná firma inžinier Rudolf Frič. Mnohé z týchto stavieb museli ustúpiť výstavbe sídliska, viaceré však stoja dodnes. Ak sa chcete dozvedieť zo pár zaujímavostí a objaviť miesta, kde boli postavené, v nasledujúcom dokumente vám ukážeme históriu aj súčasnosť týchto pamiatok. Od severu začína línia opevnenia bunkrom BS1 Šterkovište. Nachádzal sa nedaleko brehu Dunaja, charakteristického v tomto mieste štrkovými pličinami, podľa čoho dostal aj svoj krycí názov. Ide o samostatný pechotný zrub prvej triedy odolnosti, čo predstavuje hrúbku stropu 150 cm a čelnej steny 175 cm. Bol vybetónovaný ako úplne prvý z ťažkých objektov na území Petržalky, pričom samotná betonáž prebiehala od 5. do 12. decembra 1936. Na obsadenie objektov v Petržalke bol vytvorený hraničiarsky prápor 50. Posádku tohto bunkra tvorilo 22 mužov jeho prvej roty. Hlavnú výzbroj jedničky tvorilo vpravo zmiešané dvojča, teda protitankový kanón ZOR 36 spriahnutý s ťažkým gulometom ZOR 37, ktoré postreľovalo hladinu Dunaja a protiľahlý breh. Na ľavej strane, smerom pred susedný bunker BS2, pálilo do palebného prieseku a presvetleného lesného porastu dvojča ťažkých gulometov ZOR 37. Blízku obranu a rozhľad zaisťovali ľahké gulomety ZOR 26 v dvoch pozorovacích zvonoch a troch strieľniach pod betónom. Bunker BS1 je pomerne ľahko prístupný cyklotrasou, ktorá vedie lesom po bývalej pohraničníckej ceste zvanej Signálka. Ako aj ďalšie bunkre v Pečenianskom lese je v súkromnom vlastníctve bez známky údržby či starostlivosti. Druhým v poradí je BS2 Mulda. Betónovaný bol v druhej polovici decembra 1936. Čo sa označenia objektov československého opevnenia týka, prvé písmeno názvu objektu tvorilo označenie úseku B ako Bratislava. Druhé písmeno S znamenalo jednoducho srub a číslo určovalo jeho poradie v línii. Termín srub pochádza z 15. storočia. Označovalo sa ním opevnené drevozemné postavenie v období husitských vojen. Za týmto označením nasledoval krycí názov objektu, ktorými posádky jednotlivé bunkre nazývali. Vždy vychádzali z charakteristického krajinného alebo architektonického prvku v okolí. Mulda v tomto prípade označuje koryto mŕtvého ramena Dunaja, v bezprostrednej blízkosti ktorého bol bunker postavený. Pečeniansky les tvoril vďaka starým korytám a hustému lesu prirodzenú prekážku pre pohyb tankov. Výzbroj dvojky tak už netvoril kanón, ale na oboch stranách dvojča ťažkých gulometov. Tie mali za úlohu viesť palebné priehrady smerom pred susedné bunkre 1 a 3. V každej streleckej miestnosti tvorili obsluhu dvojgulometu 4 muži plus veliteľ miestnosti, udávajúci rozkazy a koordináty k palbe, hlásené z pozorovacích zvonov či vyššieho veliteľstva. Blízku obranu zaisťovalo rovnako ako pri BS1 5 ľahkých gulometov vzor 26. V minulosti tu vzniklo z iniciatívy dobrovoľníkov múzeum pojednávajúce o studenej vojne a pohraničnej stráži. V súčasnosti letí fáma, že sa tu vraj nachádzala akási polná nemocnica a podobne. V skutočnosti ide o pozostatky zdravotníckej expozície, ktoré tu ostali po zániku múzea po povodniach v roku 2013. Ďalším bunkrom je BS3 Paseka. Nakoľko sa objekt nachádzal ukrytý v lese, bol tiež vybudovaný v prvej triede odolnosti, ako BS1 a 2. Aby bol zabezpečený rozhľad a voľný priestor do požadovaných smerov, bol les okolo bunkrov presvetlený a medzi bunkrami vyrúbané prieseky. Priamo smerom na susedné objekty viedli prieseky pozorovacie, šikmo predne zase prieseky palebné. Viedla v nich hlavná palba popred protipechotné prekážky, ktoré mali spomaliť prechod nepriateľa. Prekážky pozostávali z oceľových kolíkov, na ktorých bol ostnatý drôt. Kolíky mali betónovú pätku zapustenú v teréne a boli na nich viaceré vodiace oká, umožňujúce pevné uchytenie drôtu. Rovnako ako v BS2, bola v BS3 21 členná posádka z prvej roty hraničiarskeho práporu 50. Taktiež mala aj rovnakú výzbroj. Nešlo však o identické objekty. Vlastne v celom Československu neboli postavené dva rovnaké a aj tieto spomenuté sa líšia dispozičným riešením a iným uhlom osy hlavných zbraní. Úlohou trojky, ako každého objektu v línii, bolo chrániť svojou palbou susedné objekty po stranách. Trojka bola vybetónovaná 4. až 9. januára 1937.
Zaujímavosťou objektov v Pečinianskom lese je rovná vstupná chodba. Vstup býval z dôvodu ochrany takmer vždy zalomený. Nie je tajomstvom, že objekty v Petržalke boli v porovnaní so svojimi susedmi v Čechách a na Morave projektované úspornejšie. Keďže ide o záplavové územie, bola vstupná chodba opatrená drážkami na inštaláciu protipovodňového hradenia. Rovnako aj dôležité zariadenia, ako vybavenie strojovne a filtrovne, bolo vo všetkých 4 objektoch v inundácii atypicky umiestnené v hornom poschodí. Ako všetky ťažké objekty v Petržalke, okrem BS-15, je teda aj trojka dvojpodlažná. Pri vychádzaní z Pečinianskeho lesa vystúpime cez staré Dunajské rameno až k bunkru BS-4 Lány. Ten dostal svoje meno podľa Lánov polí, ktoré od lesa viedli až k Viedenskej ceste. Bratislavská štvorka bola vybetónovaná za 7 dní, od 14. do 21. januára 1937 a bola vybudovaná v druhej triede odolnosti. Nachádzala sa totiž na okraji lesa a bola teda viac ohrozená. Strop mal hrúbku 200 cm a čelná stena až 225 cm. Posádku tvorilo 27 mužov. Od okraja lesa už nadväzovali na protipechotnú prekážky protitankové. Mali zabrániť prejazdu útočnej vozby, čo znamenalo tanky a obrnené vozidlá. Ostatné drôty teda boli doplnené o železobetónové a železné ježky. V celej Petržalke ich bolo spolu cez 8 000 kusov. Šírka takejto prekážky bola 11 metrov a v tejto forme sa tiahla otvoreným terénom takmer okolo celej Petržalky. Od protitankovej priekopy vznikla aj známa fotografia Adolfa Hitlera s bunkrom BS-4 v pozadí, ktorý ho navštívil 25. októbra 1938. Zaujímavosťou bratislavského úseku je aj použitie železničných koľajníc vo vnútri obvodovej prekážky. Táto dodatočná prekážka pozostávala z niekoľkých radov do zeme zabaranených koľajníc a v tejto forme boli v Československu raritou. Hlavnú výzbroj štvorky tvorilo smerom do lesa štandardne guľometné dvojča, na ľavej strane sa však už rozliehali polia a za nimi sa tiahla Viedenská cesta, hlavná dopravná tepna z Rakúska. Na tejto strane už teda okrem druhého dvojguľometu pribudol už spomínaný 47 mm rýchlopalný protitankový kanón Škoda vzor 36 spriahnutý s ťažkým guľometom vzor 37. Všetky doteraz spomínané zbrane, prekážky a vybavenie si môžete v tomto bunkri aj naživo pozrieť. BS-4 Lány je od roku 2011 opravovaný do pôvodného stavu dobrovoľníkmi z Múzea Petržalského opevnenia, ktorí pre tieto bunkre doslova žijú. Ich presvedčenie chrániť tieto pamiatky preverili povodne zo septembra 2024, kedy týždeň strávili na streche zaplaveného bunkra a odčerpávali priesaky. Rekonštrukcia je tu v súčasnosti v takom stave, ktorým sa bez zveličovania približuje najlepším múzeám opevnenia nielen v susednej Českej republike, ale aj v Európe. Nasledujúce dva objekty, BS-5A a BS-5B, boli zabudované do násypu Viedenskej cesty. Podľa nej dostali aj krycie názvy Vídeň 1 a Vídeň 2. Tieto bunkre sa už svojím tvarom od predchádzajúcich ťažkých objektov výrazne odlišovali. Boli totiž súčasťou prvej staršej obrannej línie Petržalky, budovanej v roku 1933 až 1945, teda o pár rokov skôr, než sa začalo opevňovať celé Československo. Vybudovanie inicioval generál Jozef Šnejdárek, výnimočný vojak a inšpiratívny muž so strhujúcim životným príbehom, osobný priateľ Milana Rastislava Štefánika. Tieto tzv. Staré objekty boli pri následnom opevňovaní Petržalky využité a po miernych úpravách zahrnuté do línie obrany. Úlohou BS-5A bolo prostredníctvom jedného ťažkého a jedného ľahkého guľometu chrániť priestor smerom k BS-4, úlohou BS-5B zase dvomi ťažkými guľometmi pokrývať priestor pred BS-6 a 7. V priebehu oslobodzovacích bojov na začiatku apríla 1945 boli oba bunkre silne poškodené. Zlikvidované boli najneskôr pri výstavbe diaľnice D2 a následného vybudovania nadjazdu na Viedenskej ceste. BS-5A sa nachádzal v mieste križovania týchto ciest, BS-5B bol na druhej strane od Ačka vzdialený asi 130 metrov smerom k hranici. Oba bunkre pochádzali z roku 1934. Nasledujúcim je BS-6 Vrba, ďalší z tzv. Šnejdárkov, vybudovaný v roku 1935. Stojí pri zjazde z diaľnice D2 na Bratskú ulicu. Bunker má priestor rozdelený stenami na viacero miestností, disponoval dvomi ťažkými guľometmi. Ďalšia zo strielní, tak ako pri modernizácii ostatných starších objektov, bola prerobená na nasávanie ventilácie. Vetranie bolo nesmierne dôležité pre zabezpečenie intenzívnej palby z akéhokoľvek bunkra. Z plodiny streľby totiž zamoria uzavretý priestor a okrem zníženia viditeľnosti obrancov otrávia. Ventilátor bol poháňaný upraveným bicyklovým rámom s pedálmi a reťazovým prevodom. BS-6 mala v interiéri aj jednoduchý záchod a studňu. Viac o tomto zaujímavom bunkri sa dozviete pri osobnej návšteve, nakoľko je v ňom ako v jedinom starom objekte prevádzkované múzeum. Do pôvodného stavu ho opravuje partia dobrovoľníkov a zároveň skvelých chalanov z občianskeho združenia BS-6 Vrba. Ďalej po hranici vyčnieval v poli pred líniou prekážok starý objekt BS-7 Cvičište.
Názov dostal príznačný, podľa využívania lokality, ktorá dodnes nesie pomenovanie Vojenský dvor. BS7 bol vôbec prvý objekt na pravom brehu Dunaja, vybetónovaný na prelome októbra a novembra 1933. Za lomenou vstupnou chodbou sa nachádzala jedna väčšia miestnosť, pôvodne s 3 strielňami, z ktorých čelná bola v roku 1937 zabetónovaná a premenená na úzkú pozorovaciu štrbinu. Posádku tvorilo 6 mužov s 2 ťažkými gulometmi. Objekt mal na stropnej doske imitáciu jednoduchej pultovej strechy a na fasáde nad strielňami falošné okenné rámy. Z diaľky tak pripomínal hospodársky domček, akých je na rakúskej strane viacero. Pred starým vojenským cintorínom z prvej svetovej vojny bol v druhej polovici marca 1937 postavený ďalší, tentoraz opäť ťažký objekt. BS-8 hřbitov mal po oboch stranách otvorené polia, umožňujúce nasadenie nepriateľskej útočnej vozby. V oboch streleckých miestnostiach mal preto okrem dvojgulometov aj kanóny, čo ho oproti ostatným robí rozmerov najväčším. Strojovňu aj flutrovňu mal už umiestnenú v podzemí v samostatných miestnostiach. Ako jediný má do podzemného podlažia aj vybudované dvojramenné schodisko. Ostatné ťažké objekty z dôvodu šetrenia disponovali len štvorcovým prielezom so zabudovaným rebríkom. Umývareň a WC v BS-8 sú však kvôli vysokej hladine podzemnej vody v hornom poschodí, tak ako v ostatných bunkroch v Petržalke. Dispozičné riešenie bunkra je ideálne na prevádzku múzea. O bunker sa stará od roku 2009 občianske združenie Zachráňme Petržalské bunkre. V bunkri je zriadené široko zamerané vojenské múzeum. Napriek tomu, že návštevníkom sa to môže zdať senzačné, bunker nemal žiadny tajný východ, ani v ňom nespal Hitler s Brownovou. Fotografie s popismi sa často neopierajú o historické fakty. Pre návštevníka so zapnutým kritickým myslením však tento bunker a priľahlý cintorín rozhodne stoja za návštevu. Ďalej prídeme ku Kopčianskej ulici a k bunkru BS9 Kitce. Stojí tesne vedľa cesty, ktorá, ako názov napovedá, vedie cez hranicu do rovnomennej rakúskej obce. Bol postavený ako druhý bunker v Petržalke v novembri 1933. Rovnako ako BS7 mal len jednu miestnosť s 3 strielňami, z ktorých čelná bola prerobená na úzku štrbinu pre pozorovanie cesty z Kitce. Staré objekty mali strielne pôvodne určené pre staršie rakúsko-uhorské vodou chladené gulomety Schwarzlose alebo ich československé verzie známe ako gulomet 7/24. Strielne boli pri všetkých starších objektoch upravené a osadené lafetami pre moderné, už spomínané vzduchom chladené gulomety vzor 35 alebo vzor 37. Pred vchod BS9 bola pristávaná betónová prístavba. Nie je úplne jasné, kedy, ale predpokladá sa, že ešte koncom 30. rokov 20. storočia. Na streche bunkra bol postavený malý drevený domček, fungujúci ako strážnica a zároveň ako maskovanie bunkra. Z domčeka sa zachoval len betónový komín, ktorý bol však odstránený niekedy po roku 2010. Objekt BS9 patrí spolu s BS4, 7 a 8 do vlastníctva Vojenského historického ústavu. Sú to jediné objekty, ktoré si štát ponechal. Za železničnou traťou sa v poli, dnes v tesnej blízkosti diaľnice D2, nachádza najväčší zo starých objektov BS10 3 hranice. Pochádza niekedy z rokov 1934 až 1935. Názov získal podľa miesta stretnutia štátnych hraníc Československa, Rakúska a Maďarska, ktoré sa pred vojnou nachádzalo práve tu. BS10 je zaujímavý bunker. Na strope bolo miesto pre osadenie pozorovacieho zvonu, obdobného, aké poznáme u ťažkých objektov. Z dôvodu šetrenia však nebol osadený a namiesto neho bol do strechy umiestnený klasický zrkadlový periskop, aký poznáme z ľahkého opevnenia. BS10 mal 4 strielne, z ktorých boli čelná a jedna pravá zabetónované. Čelná stena bola následne opatrená zemným záhozom, podobne ako pri pechotných zruboch. V roku 2020 bola stena odkopaná a pod ňou objavený pôvodný kamuflážny náter. Bunker je dnes v súkromnom vlastníctve a môžete si ho prenajať na noc. Ďalej po línii stál za druhým sledom prekážok starý objekt BS11 Janík, postavený v roku 1935. Stál v mieste dnešnej autobusovej zastávky na Lietavskej ulici. Musel ustúpiť rozširujúcej sa výstavbe Petržalky v 70. rokoch. Nakoľko nie sú známe fotografie, o jeho tvare sa môžeme dovtipiť len zo starých výkresov. Mal 3 strielne pre ťažké gulomety a 2 menšie na obranu ľahkými gulometmi či puškami. Po stranách mal pribetónované steny držiace zemný zához, podobne ako BS6, ktorý aj tvarovo na prvý pohľad pripomínal. BS12, dnes už tiež neexistujúci, čiastočne dvojpodlažný starý objekt z roku 1933. Stál v blízkosti chorvátskeho ramena pri starej ceste na Rusovce, po maďarsky zvaných Orošvár, podľa ktorých dostal aj svoj krycí názov. Stál na dnešnej Betliarskej ulici v mieste Križovatky, respektíve odbočky k nemocnici Antolska. Mal podzemné podlažie s núdzovým východom, ktorý bol upravený na nasávanie ventilácie. Sú známe jeho 2 len veľmi nejasné fotografie, na jednej z nich je vidieť práve nasávacie ventilačné potrubie. Bunker musel takisto ustúpiť rozširovaniu Petržalky.
Ďalej po Betliarskej ulici sa dostaneme za poliklinikou Proker k mostu cez chorvátske rameno. V jeho tesnej blízkosti stojí ďalší bunker, tentokrát opäť pechotný zrub BS-13 Stoch, vybetonovaný začiatkom marca 1937. Obojstranný objekt mal na pravej strane guľometné dvojča, protitankový kanón a nie obvyklý až 5-strieľňový pozorovací zvon, z ktorého bola riadená ich paľba. Zbrane boli umiestnené klasicky v stene streleckej miestnosti, takzvané pod betónom. Na ľavej strane, vzhľadom na zalesnený a mierne členitý terén, už bola hlavná zbraň umiestnená tzv. Pod pancierom. Išlo o ťažký guľomet v kupole. Táto bola netradične zapustená pod úroveň stropnej dosky, teda nevyčnievala, čo zvyšovalo jej ochranu a maskovanie. Bunker BS-13 bol za socializmu armádou opustený ako jeden z prvých pechotných zrubov, keď po postavení spomínaného premostenia cez chorvátske rameno stratil možnosť výstrelu. Jeho zostávajúce vybavenie putovalo oficiálnou cestou do pevnostného múzea v Darkovičkách. To sa žiaľ o vybavení ostatných bunkrov v Petržalke povedať nedá. To bolo po opustení bunkrov armádou postupne rozkradnuté a dnes ho môžeme obdivovať v súkromných zbierkach a múzeách v zahraničí. Posledným tzv. Starým alebo šnedárkovým objektom je BS-14 Duna z roku 1934. Podobne ako predchádzajúci BS-12 mal podzemné podlažie, opäť menšie než poschodie horné, v ktorom bolo zázemie posádky. Bol tu aj núdzový východ, zamorovaný a zvonka prisypaný. Pôvodne sa v spodnom podlaží nachádzala dokonca aj jedna strieľňa pre ľahký guľomet, ktorý mieril do starého dunajského ramena. To však bolo pri úpravách v roku 1937 zasypané a strieľňa zabetónovaná. Nachádza sa už za hrádzou, teda v záplavovej zóne a je v súkromnom vlastníctve. Ako posledný uzatváral líniu opevnenia jediný jednopodlažný ťažký objekt v Petržalke, vybetonovaný v polovici februára 1937, bunker BS-15 Ostrov. Skutočne sa totiž nachádzal na ostrove vytvorenom dunajským ramenom, ktoré bolo z časti zasypané kvôli prístupu. V ľavej streleckej miestnosti bol umiestnený už spomínaný protitankový kanón spriahnutý s ťažkým guľometom, ktorý mal výstrel priamo na Dunaj proti prípadnému úderu flotily z Maďarska. Vpravo mal ťažký guľomet umiestnený v kupole, podobne ako BS-13, nakoľko kvôli členitosti terénu bolo hlavnú zbraň potrebné umiestniť vyššie nad terén. Napriek niektorým domnienkam ide skutočne o jednopodlažný objekt. To, čo sa javí v rohu streleckej miestnosti ako prielez do podzemia, je v skutočnosti šachta na káblové vstupy. Po súhlase majiteľa bola z tohoto objektu v roku 2018 vybúraná strieľňa pre pôvodný protitankový kanón, posledná v Petržalke. Pôvodné strieľne pre kanóny boli totiž v 50. rokoch nahradené novými pre silnejšie 85 mm kanóny stánku T-34. Táto strieľňa bola následne prevezená a zabudovaná do objektu BS-4, kde ju dnes môžeme vidieť spolu s pôvodným protitankovým kanónom, jediným exemplárom na Slovensku. Vojenské bunkre v Petržalke sú raritou. Pechotné zruby v rámci Slovenska, šnedárkové objekty celkovo. Bratislava je pritom jedným z troch hlavných miest Európy, kde nie je Národné vojenské múzeum. Zároveň je jediným hlavným mestom Európy s tak zachovaným pevnostným systémom. Je zarážajúce, že sa o tieto objekty roky starajú dobrovoľníci s nulovým rozpočtom. Alebo sa o ne nestará nik, bez ohľadu na vlastníka. Nič však nezačína samo, do všetkého, čo chceme zmeniť, sa musíme oprieť my, ktorí sme pravými vlastníkmi tohto dedičstva. Budúcnosť týchto pamiatok môžeme podporiť práve ich návštevou a podporou organizácií, ktoré pre ne dýchajú. Nebudete sklamaní.